Na festivale Grape, ktorý sa koná tento víkend, je hlásené zlé počasie. Podľa predpovede má na piešťanskom letisku napadnúť až 25 mm zrážok. V takom prípade neodporúčame spať v premočenom stane, ale radšej sa presunúť a stráviť noc v aute. A nemusíte dokonca ani chodiť na festival Grape. Môžete si tým spríjemniť akýkoľvek výlet alebo dovolenku. Má to však jeden háčik. Automobilky nás presviečajú, aké sú ich autá komfortné a pohodlné. V skutočnosti však ale ide o naozaj mizerné miesto na spanie. Všade máte tvrdé čalúnenie, plasty, ktoré vystupujú do kabíny, členitý kufor a vôbec toho priestoru nie je toľko, než ten objem v litroch naznačuje. S výnimkou veľkých dodávok sa prakticky o žiadnom aute nedočítate, že by bolo čo i len trochu vhodné na prespanie. Pritom každé auto je lepšie než zavlatený a premočený stan, len si v ňom treba nájsť tú správnu polohu. A odporúčame vopred vyskúšať všetky miesta a zistiť, ktoré je to najvhodnejšie na prespanie. Niektorým jedincom bude možno najlepšie na predných sedadlách, tí menší sa vyspia aj na tom zadnom, my však odporúčame sedačky sklopiť a prespať v kufri. Začnite tým, že predné sedačky posuniete úplne dopredu. A priestor, ktorý je za nimi, môžete vyplniť nejakým oblečením, smeťami alebo čímkoľvek, čo máte po ruke, aby vám tam nepadala hlava. No, poďme na samotnú prípravu postele. Sedadlo sklopte, túto roletu vymontujte a dajte si do kufra niečo mäkké. Najlepšie je samozrejme madrac vyrezaný presne do tvaru auta, ale v našom prípade poslúži aj takáto nafukovačka. Pri spaní v aute je najväčším problémom vetranie. Na rozdiel od stanu, totiž to auto nie je priedušné a ľahko sa v ňom vydýcha vzduch. Odporúčame preto si okná trošku otvoriť, aby sa vám tam vetralo. Ak sa v noci zobudíte na zlý vzduch v aute, pokojne naštartujte a zapnite klimatizáciu, aby sa auto vysušilo a vyvetralo. Okrem madracu si môžete pobaliť aj niekoľko užitočných komfortných vecí, napríklad prenosnú lampu, powerbanku alebo invertor, aby ste si mohli nabíjať vaše elektronické zariadenia a tiež štartovacie káble, keby sa vám náhodou v noci vybila baterka. Keď sa s vašim hotelom pohnete z miesta, nezabudnite ho dobre vyvetrať. Otvorte všetky okná a zároveň zapnite klimatizáciu, aby sa celé auto čo najrýchlejšie vysušilo. A potom, pár minút predtým, ako prídete na ďalšiu zastávku, tak klimatizáciu opäť vypnite, aby ste vyhnali vodu aj z vetracích potrubí.